Ahoj, dáme si taký rýchol kurz predohrevu. Začneme tým, že treba mať nastavené v EV nastaveniach predohrevu akumulátora. To máme. Nabíjačku mám 150 kW 700 m odtiaľto. Takže uvidíme, či sa to aktivuje, ak som veľmi blízko nabíjačky. Baterka má 2 až 6 stupňov, takže mala by sa zohrievať. Nabíjačka je v Tesco Pezinok. To bol problém, ak sa dala iba adresa, tak nezaplo predohrel. Takže tu vo full texte mám priamo tú nabíjačku a ikonka je nabíjačky. Teraz by sa vlastne nemal zopnúť. Diagnostika, tu hore, vpravo hore, čo je off, tak to sa zmení na PTC do 10 sekúnd. A auto to ukazuje až za minútu. Nedieje sa nič. A takisto ani tu sa nespustil predohrev. Takže postup je nasledovný. Ak som si ani istý, či som dobre zadal bod, tak dám si navigovať normálne na adresu cez navigáciu a následne dávam v tomto paneli hor. Tu vyplňam destination. Hneď mi ukáže tú stanicu toho Teska. Teraz je to určite ako pojbot. Tu hore vidno, že to vidí ako 150 kW. Dám navigovať. Môžeme si pozrieť, jak rýchlo sa to prehodí. Už je tam onknown. On si nastavil rôzne čerpadlá a ventily. No a už tam máme PTC v rohu. Klaster auta neukazuje nič. Tam to trvá nejakých 40 až 60 sekúnd, kým sa to objaví. Takže diagnostika má stále PTC. No, takže máme 26, takže nejaká minúta, minúta a pol. Takže vidíme, že to funguje aj na nabíjačke, ktorá je do 1 km od domu. To je všetko, čau.